náhodou, aby bol celý svet voňavý. Vinšujem ústam post a vážke lúku zelenú. A vetry, čo sa z diaľky priženú, nech budú priaznivé na jar, v lete, v jeseni. Slovo ešte pred odovzdaním. Chcel by som poprosiť, aby sa ukázali naši kandidáti. Juro Vyšponský, Juro Pomajdík, Juro Filip. Aby ste vedeli, na koho sa obrácať. Dúfame, že nám dáte hlasy. Odovzdávam slovo Jurovi Vyšponskému. Organizátori tohoto podujatia, komunisti. Ďakujem vám, že ste ma dnes pozvali na toto námestie a že tu v kolíske robotníckeho a komunistického hnutia východného Slovenska môže mi prehovoriť. Je 30. apríl, predvečer 1. mája. Mája, mesiaca práce, lásky a nádeje. Máj spájajú básnici s oslavou lásky, pracujúci so zápasom za prácu a za dôstojné životné podmienky. Pripravil som si na vás dlhý príhovor, ale skrátim ho. Skrátim ho preto, lebo tu máme mladých ľudí, ktorí chcú vyjadriť svoj názor a chcú povedať, ako to budú robiť v budúcnosti oni. Preto poviem len to, čo sa povedať na 1. mája má. V otrokárstve bola práca drinou v okovách. Po feudalizme hrdlačenie v nevoľníctve. Kapitalizmus bol po svojom nástupe pokrokový, priniesol priemyselnú revolúciu, rozmach výrobných síl, významné napredovanie v technológiách, organizácií i riadení výroby. V istom momente sa stal ale naopak brzdou pokroku. Kapitalisti neváhali a vo svete dodnes neváhajú použiť na potláčanie nespokojnosti ani násilie voči štrajkujúcim, robotníkom, bojujúcim za svoje práva na dôstojnú prácu a ľudské životné podmienky. Kde však bude Smer, SAS, SDKU a KDA? Aj v našej krajine po roku 1989 kriminalita prudko stúpla, a to vo všetkých smeroch. Objavili sa mafie, drogoví dileri, zlodeji a vandali. Cieľom členov spoločnosti v kapitalizme je zháňať peniaze a tomu sa prispôsobuje všetko ostatné. Čím je v krajine vyhrotenejší rozdiel medzi bohatstvom a chudobou, tým je väčšia miera kriminality. Pre porovnanie, zatiaľ čo u nás sa na sídliskách predávajú tvrdé drogy, dochádza k úpešným prepadnutiam, vraždám, každodenným krádežiam a vandalizmu, v krajinách chudobného kapitalizmu sa po uliciach preháňajú ozbrojené detské gangy a drogové kartely. Kriminalita teda pramení zo spoločenských pomerov. Stačí porovnať kriminalitu v jednotlivých krajinách a obdobiach. Pred rokom 89 mala mládež v Československu iné záľuby, ako brať tvrdé drogy, ničiť verejný majetok, napádať ľudí na ulici, ako sa to deje dnes. Počet trestných činov na Slovensku vzrastol o 239%. Taktiež si stačí porovnať stav kriminality na socialistickej Kube a v susednom kapitalistickom Haiti. Obe tieto krajiny patria do tretieho sveta, no rozdiel v miere kriminality je priam do očí bijúci. Rozhodujúcimi faktormi pri naraste kriminality sú najmä nárast chudoby a z nej vyplývajúca nemožnosť o správnu výchovu najmladších členov spoločnosti. Najväčšiu náchylnosť ku kriminalite majú práve najnižšie spoločenské vrstvy. Preto, a to zdôrazňujem, v boji proti kriminalite je nevyhnutný boj proti chudobe, a to nie len v danej krajine, ale na celom svete. Dokiaľ človek nemá zabezpečené ani základné ľudské potreby, nemá ani zmysel baviť sa o ľudských právach. Rovnako je potrebné vytvárať priestor pre plnohodnotnú realizáciu ľudských.